Príjemnú nedeľu. Vítam vás pri okienku do literatúry tínedžerskej verzii. Anonymný autor, fikcia založená na skutočných udalostiach. Neviditeľná Tereza. Dnes som po dlhom čase bol s kamarátkou Terezou vonku. Boli sme aj predtým, ale aj s ostatnými priateľmi. Keď sme však sami dvaja, je to trochu inakšia, osobnejšia atmosféra. Prebrali sme mnoho tém. Tereza napríklad toto leto maká v jednej zmrzlinárni v Trenčíne. Z jej opisu to nie je najlukratívnejšia brigáda. Maká 10 hodín v kuse, bez obedovej pauzy, s minimálnym platom a s nepríjemnými kolegyňami za zadkom. Len pred 2 dňami som čítal jeden starší blog jednej blogerky s názvom Neviditeľné ženy, v ktorom blogerka opisuje svoju nepríjemnú skúsenosť so sexizmom. Keď bola so svojím manželom na obhliadke domu, dvaja páni, ktorí blogerku s manželom po dome sprevádzali, komunikovali len s mužom blogerky, čím jej zjavne dávali najavo, že ničomu, čo sa kúpe domu týka, ako žena nerozumie. Po osobnej konzultácii so svojím mužom došlo k rozdielnym záverom. Blogerka bola za kúpu domu, manžel proti. Povedali to tým dvom sexistom, že sú 50/50. Reakcia hodná eutanázie nenechala dlho čakať. Páni sa zasmiali a povedali, že pani manželka si zjavne nevie predstaviť ten dom po rekonštrukcii. Milí páni, tá pani manželka je vzdelanejšia, inteligentnejšia a rozhľadnejšia než vy dvaja dokopy. Doslova neviditeľnou ženou sa stala aj moja kamarátka Tereza, ktorá mi odpísala podobnú skúsenosť, akú zažila aj blogerka. V jeden deň brigádovala spolu s jedným jej kolegom, podotýkam s mužom. Na zmrzlinku si prišiel pán sexista, ktorého by určite s radosťou pustili do bandy aj páni z príbehu blogerky. Od momentu, ako pán sexista prišiel do zmrzlinárne, na Terezu sa ani nepozrel. Ako by ani neexistovala. Tereza pánovi sexistovi povedala sumu peňazí, ktorú má zaplatiť. Pánko sa na Terezu ani nepozrel. Ako by len myška zapišťala. Pán sexista sa však pozrel na Terezinho kolegu, muža, ktorého sa spýtal, koľko má zaplatiť. Ten mu povedal presne to isté, čo Tereza. Tomu pán sexista aj odpovedal. Veľmi, veľmi divné. Asi sa mi to od klávesnice ľahko hovorí, ale ak by som bol na mieste Terezinho kolegu, asi by som pána sexistu konfrontoval. Jej kolegovi však dávam malé plus za to, že aspoň po odchode pána sexistu poznamenal a pomenoval, že ide o sexistu. Neviem, čo si pánko chcel ignoráciou Terezy dokázať, asi že je alfa, čo je medzi mladými chlapcami teraz veľmi populárne, ale pre celú spoločnosť nebezpečné. Mne pán dokázal len svoju nevyspelosť. Pán ignoroval pani zmrzlinárku, pretože je žena. Koho bude ignorovať na budúce? Pred názorom ženy odborníčky uprednostní názor akéhosi alternatívneho odborníka na všetko, lebo veď nech si trepe akúkoľvek sprostosť. Určite vie viac ako tá žena. Však je muž. Tento príbeh je pre mňa veľmi smutný a dokazuje zvrátené zmýšľanie niektorých mužov na ženy. Desivá je pre mňa predstava, že títo muži majú alebo možno budú mať partnerky, dcéry. Aj ich názory budeš ignorovať? To, že si muž nie je tvoj titul. Terezu ako ženu ponížil a strápnil, keďže jej dal signál, že ako žene jej nedôveruje.